hneď keď sa objavila tá teraz už dosť často kritizovaná mapa, ktorá veľmi, veľmi nepresne delila Slovensko na región juhu a región ostatnej časti Slovenska. Popritom Iveta Radičová väčšinu svojich hlasov nedostala od maďarských voličov. Napriek tomu táto mapa toto sugerovala. Ako keby ona bola volená v tých južných okresoch. O tom ani nehovoriac, že keď sa pozrieme na tie okresy, tak zistíme veľmi rýchlo, že vo väčšine južných okresov aj väčšina Slovákov volila Ivetu Radičovú. Aspoň toto signalizuje pomer hlasov a pomer národnostného rozloženia týchto okresov. Skrátka, táto mapa bola využiteľná pre podporovateľov Iveta Gašparoviča, a to aj urobili samozrejme. Tak okrem toho všetky ďalšie témy, ktoré sa tam objavovali, boli veľmi využiteľné. Ona, povedzme, sa nestretávala s Čákym alebo s Orbánom podobne. Bola na sneme SMK, tam bolo veľa ľudí, okrem toho aj tí. A tak ďalej, téma po téme. A keby sa bola stretávala, tak čo? Tak sú to politici susedného štátu. No, čo je najproblematickejšie, to nie je to, ako na to reagovala. Reagovala na to relatívne dobre, myslím si. Reagovala na to relatívne dobre. Čo bolo zlé, a to už nie je len jej chyba, ale aj chyba týmu, že keď sa otvorila táto nie celkom priaznivá téma, tak ona neotvorila nejakú inú. Nesnažila sa tematizovať verejnú diskusiu. Áno, preniesť tému aspoň čiastočne niekde inde, len sa bránila. No a toto sa opakovalo aj pri ďalších témach, žiaľ. Pozrime sa na to, že medzi prvým a druhým kolom, kto tematizoval verejnú diskusiu. Jednoznačne vládne strany, ktoré stáli za Ivanom Gašparovičom. Čo si myslím, že je vážnejší problém, bol, že nielen to, že Iveta Radičová tú tému neodmietla a nenastúlila inú, ja ale mám pocit, keď som sledoval teda predovšetkým televízne diskusie, že na to nedostala ani šancu. A myslím si, že v tomto prvý raz mám proste pocit, že médiá zasiahli do tej kampane spôsobom, ktorý je podľa mňa väčšou hrozbou ako samotný fakt, že že tá vládna koalícia vytiahla túto kartu. Konkrétne, sa, že aby aj naši diváci mám na mysli všetky televízne diskusie. Teraz tlač nechám bokom, tlač nie je v tom taká podstatná. Televízni moderátori proste tú tému tlačili v podstate rovnakým spôsobom ako vládna koalícia, respektíve Smer a SNS, hoci museli ako novinári vedieť, že tá téma je vymyslená, respektíve, že je umelá, napriek tomu z nej urobili reálnu tému. A to je problém novinárov v tomto prípade. A v tomto napríklad v Čechách tá situácia bola o niečo iná. Proste tie novinári vedeli, že zdravotnícke poplatky sú proste fiktívna téma opozície a odmietali sa na nej úplne týmto spôsobom tak povedať hlúpo zúčastňovať. Slovenské médiá, teda minimálne v televíziách, tak to je vážna vec, si myslím, že tu je jedno zlyhanie médií, o ktorom som hlboko presvedčený, že oveľa viac ovplyvnili tie voľby ako to, že to vytiahlo SNS, pretože tá téma sa dala odmietnúť, pokiaľ by k tomu tie médiá keby to boli tie médiá schopné urobiť. Zorka Botorová chce? No, ja by som iba doplnila to, že vlastne tá téma, dá sa na ňu pozrieť aj ako na umelú, ale ja si myslím, že to nie je umelá téma. Nie je náhoda, že tá téma bola vyťahnutá. Je to realita, ktorá na Slovensku dlhodobo existuje. V poslednom období sa slovensko-maďarské vzťahy a vzájomné negatívne stereotypy a určité podozrenia ešte väčšmi umocnili. Z hľadiska takej funkčnosti a účelovosti to bola absolútne perfektne zvolená téma. Teda z toho hľadiska, že vieme aj z našich výskumov, že napríklad to presvedčenie, že Slováci majú mať rozhodujúce slova, nebude nám tu niekto diktovať. Ako keby som počula niektoré tie argumenty, ktoré aj respondenti vyjadrujú v tých dotazníkoch. To bolo presne na toto nasmerované a veľmi to prinieslo to presne to, čo malo. Hoci na jednej strane aj zvýšenú mobilizáciu, potom na južnom Slovensku, kde teda aj Slováci vidia nezmyselnosť tohto a veľmi silno rozlišujú medzi tými vzťahmi na mikroúrovni a mezoúrovni a medzi týmito z tohto hľadiska
by sme mohli povedať, že umelými vecami, ale reálne to tu existuje. Plus sa k tomu pridala ďalšia téma, takisto téma z arzenálu nacionalistického, a to je téma delenia Československa, kde takisto veľmi, podľa mňa, presne sa mohli tí, čo ju vniesli dnu, oprieť o to, že na Slovensku narastá identifikácia so Slovenskou republikou, pocit hrdosti, všeobecne rozšírený v slovenskej populácii, väčšinový. A dnes sa vrácať k tomu, že väčšina ľudí, hoci aj vo výskumoch stále priznávajú, že nechceli rozdelenie Československa a majú dosť ambivalentný postoj k tomu, či ten krok vtedy bol v poriadku, tak napriek tomu vlastne prinesenie tejto témy postavil Ivetu Radičovú do do pozície, kde sa musela znovu obhajovať. Podľa mňa na vine nie sú predovšetkým novinári. Novinári sa živili tými témami, ktoré témy boli nadhodené. To je logika tlače, jednoducho. Keď druhá strana nenadohodí podobné témy, ktoré podobne neodvedie pozornosť, zarezonujú vo verejnosti, tak novinár môže vychádzať len z tých tém, ktoré témy sa objavujú. Nič iné nemôže robiť. Veľa novinárov bolo veľmi kritických týmto témam, povedzme maďarskej otázke a tak ďalej. Ale keďže z druhej strany nemali podobné silné témy, do toho sa obuť nejak nemohli. No a vrátil by som sa ešte k tej predchádzajúcej, tej otázke štátnoprávnej. Aj v tomto prípade sa kandidátka opozície bránila. Prečo sa bránila? Pýtam sa, prečo sa bránila? Prečo nepoužila a využila dobre známu, veľmi jednoduchú otázku, že pri tomto tzv. Národnom rozhodnutí nerozhodoval národ, lebo mu to neumožnili. Napriek tomu, že národ chcel rozhodnúť, chcel plebiscit, chcel ľudové hlasovanie, a kto mu neumožnil. Skrátka, dalo sa to otočiť veľmi jednoducho, len bolo treba byť trošku energickejší. To sa nestalo. A nie len pri tejto téme, môžeme pokračovať v ďalších témach. Téma potrebné. Všade bola jedna obranná a jedna útočná pozícia. Tu je problém. A popri tom neexistencia tematizácie iných dôležitých tém. To by boli veľmi dôležité v prezidentskom boji. Na konci povedala Iveta Radičová, že vlastne my sme diskutovali o programoch prezidentov. No prečo nie? Prečo nie? Skutočne médiá, teda súkromné médiá, oni skomerčnili maďarskú kartu, alebo maďarskú otázku. Áno, vyťahol to Gašparovič, vyťahol to Slota. Pre médiá táto téma sa stala sexy témou, čiže sa stala stredobodom pozornosti a médiá potom robili všetko preto, aby nabalili najviac proste divákov alebo poslucháčov na túto tému, takže oni ju vlastne skomerčnili. Ja nepodozrievam priamo redaktorov, ja neviem, tých súkromných televízií z toho, že by boli radikálnymi nacionalistami a že to podsúvali zamerne, aby teda Ivetu Radičovú diskvalifikovali priamo. Ale jednoducho oni tú situáciu cítili tak, že to môže zvýšiť záujem o relácie a teda toto je tá téma, ktorej venujú veľkú pozornosť. Ale ja upozorňujem ešte na jednu vec v súvislosti s touto maďarskou témou. To, že maďarská téma sa bude využívať, myslím si, sa dalo počítať od začiatku. Ale spôsob, akým sa k tomu postavili politici a samotný už znovu zvolený prezident, podľa mňa to bolo škandalózne, pretože to neišlo iba o argumentáciu nacionalistického charakteru, však my to zažívame každý deň, keď mnohé udalosti sa podávajú vyslovene etnickou optikou, ale tu sa použil podvrh a klamstvo. A prezident Gašparovič sa od týchto, musím povedať otvorene, slotových svinstiev sa nedištancoval. Toto je ten problém.